Objednať sa. Objednať sa. Dnať sa. Objednať sa. V angličtine to sú 4 slova. To make an appointment. V slovenčine 2 slova. Objednať sa. Chcem. Chcem znamená I want. Chcem sa objednať. Chcem sa objednať. Ak chcete byť konkrétny a povedať, na čo sa chcete objednať, použijete predložku na. Na. Znamená for. I want to make an appointment for. Chcem sa objednať na. Na vyšetrenie, na preventívnu prehliadku, na preventívnu prehliadku, na strihanie vlasov, na masáž, na konzultáciu, Tak. Zavoláte a poviete: Dobrý deň, chcem sa objednať. Buď poviete: Dobrý deň, chcem sa objednať. Alebo budete konkrétni a poviete: Dobrý deň, chcem sa objednať na. Termín. Termín znamená date and time of the appointment. Termín. Jedno slovo. Termín. Voľný termín. Znamená free time, free date and time for the appointment. Available date and the time for the appointment. Voľný termín. Kedy znamená when. Kedy máte znamená you have. Do you have? Alebo you have. Kedy máte voľný termín? When do you have an available date and the time for the appointment? Kedy máte voľný termín? Kedy máte voľný termín?
Dobrý deň. Chcem sa objednať. Kedy máte voľný termín? When can you come? Kedy? When? Kedy? Môžete? Môžete? Can you? Môžete? Prísť. Come. Arrive. Kedy môžete prísť? Kedy môžete prísť? Kedy môžete prísť? When can you come? When can you arrive? Môžete prísť dnes? Dnes? Today. Dnes? Môžete prísť dnes? Can you come today? Áno. Áno. Nie. Nie. Môžem, I can, môžem prísť, to come, prísť, zajtra, tomorrow, o predložka s časom, predložka spojená s časom je o. Môžem prísť o. Môžem prísť o 13:00. Môžem prísť o 9:00 ráno. Ráno, in the morning. Môžem prísť zajtra o 16:00. Áno. Nie. Dohodnuté. Dohodnuté. Znamená agreed. Dohodnuté. Znamená agreed, deal, valid, confirmed, dohodnuté. Alebo môžete povedať sme dohodnutí. We made a deal. Yeah? We agreed. Sme dohodnutí. Sme dohodnutí. Alebo tretia možnosť. Môžete povedať platí. Platí znamená deal, agreed, confirmed. Platí. Tak ešte raz. Dobrý deň. Chcem sa objednať na vyšetrenie. Kedy máte voľný termín? Môžem prísť dnes o 14:00. Ďakujem. Sme dohodnutí. Platí. Dovidenia. To je všetko dnes. Dúfam, že video bolo užitočné. A majte sa dobre, majte sa pekne. Ahojte.